Dobré ráno, vážení milí diváci, ktorí ste už hore a sledujete našu rannú reality show Telepárno. Takže dúfam, že budete spokojní s tým, akí hostia dneska prídu k nám. Takže prvého pozveme a zatlieskame našemu stálemu a pravidelnému návštevníkovi, pánovi Jankovi Sklenkovi. Dobrý deň, ja som Janko Sklenka, zdravím všetkých, čo ráno vstali, dali si Telepárno, dobré, áno, mali, zdravím všetkých, ja som sa zbuchol jak delo, dobré ráno vám prajem, teraz, dobré ráno, takže, dobre, ale my sa vás chceme opýtať, že čo nám chcete dnes povedať v našej relácii, čo nám chcete povedať v našej relácii, prepáčte. Tak, ja by som chcel len povedať, že napísal som knihu, ktorá teraz vyjde momentálne a volá sa tá kniha, že Marihuana proti rakovine. Dobre. A čo nám chcete k tomu povedať? Ďalej, že ako proti čomu to? Proti ako? No, takže počúvajte ma, pán moderátor. Vy ste moc vedaví a ja som teraz načofovaný jak raketa, tak vy mňa tu nebláznite, ja vám hovorím pekne. A hýbajte si dať párno do nosu a hýbajte do piči. Hovorím vám normálne. Dovidenia. Hovorím vám normálne. Dovidenia. A hýbajte do piči. Pustite ma, čo som jebal, mi dobre, nie?